Prečo obmedzujete moje právo výkonu priamej účasti na samospráve? Pánovia strážnikovia? No tak keď nemáte dôvod, tak ja tam idem. Nepokúšajte. Už stačí. Veď pochopte, že si boli vykazané. Akým? Čo je to slovo? Akým? Vami? Dobre, mestskou policiou, áno. Nerozumiete? Bola ste vykázaná riadnym spôsobom. Choďte. Jakým riadnym spôsobom? Vami? Toto je ten riadny spôsob, že vami? Nechoďte. Že Danko preruší... Keď to nerešpektujete, nemusíte to rešpektovať. Rokovanie a vy už viete, čo máte robiť, že máte človeka brať? Nemusíte s tým súhlasiť. Toto je demokracia, chlapci. Vaše deti sa budú smiať z tohto videa. Vy si a budú si hovoriť, čo to za... Spamätaj sa. Prečo mi týkate? Poď sem. Ty si moje deti. Pomoc! Čo sa vám deje? Nechcete pomôcť, pani? Nechcete pomôcť? Čo sa vám deje? Vyražate mojim deťom teraz? Na deti? Deti? Vy ste v poriadku? Vy máte nejaký problém? No volajte heď RZPčku. Volajte heď. Volajte. No, chcete? Vy chcete? Čo má znamenať? Povedali ste, volajte. Chcete pomôcť? Lebo potom dáte oznámenie, že vám neposkytnú. Dáme, samozrejme, však už teraz mám všetky dôkazy, ktoré potrebujem k tomu, aby som ho dala. No, tak už choďte. Myslím si, aby sme zase tu rozprávali nezmysly a nepravdy. Každý, kto tu prišiel a požiadal slovo, a bolo hlasované podľa rokovacieho poriadku dostať slovo. Ale takých ľudí, ktorí vy si tu donesiete a vykrikujú, tí nebudú mať nikdy slovo. Tak už prestaňte klamať a rozprávať. A neskážte mi do reči. Konečne. Nech sa páči, pán poslanec Balogh, ja už s vami fakt škoda vôbec vám rozprávať. Autoritársky psychopat. Pán Danko. Ďakujem za slovo. Nie je to dôstojné vašeho postavenia. Vy nie ste dôstojný, pán policajt. Vy ste za toto platení. Ja som tu vo svojom voľnom čase, môj zlatý. Prenasledovaná oznamovateľka proti spoločenskej činnosti prišla zhromažďovať dôkazy o tom, akým spôsobom je zneužívaná mestská polícia vlastne aby plnila požiadavky, hoci protiústavné, pána primátora mesta. A to, čo som povedala aj pánovi Chovancovi, za pár stoviek eur si človek nechá prebiť koleno v tomto štáte a potom sa divíme, že tá demokracia nám vyfúčala ako džin z fľaše. Všetci sa divíme, lebo všetci majú na účtoch peniaze na to, aby si teraz zašli na kávu. Len oznamovateľka proti spoločenskej činnosti, ktorá tu presadzuje právo a spravodlivosť, povedzme, tak nemá na účte vôbec nič, pretože je prenasledovaná. Som vás volal minulé na kávu a ste nechceli. No, tak to je skvelé. Ďakujem veľmi pekne. Áno, nebojte sa, možno, že príde čas. Dobre, takže bezdôvodne idem tam. Nechoďte dnu, veď opakovane rušíte zastupiteľstvo, nechoďte dnu. Toto je mérito veci, ktoré bude posudzované. Či toto bol ten náležitý dôvod a či vy ste si pri tom služobnom zákroku splnili všetky povinnosti, ktoré ste si splniť mali. Áno. Určite tu bude skúmané, preskúmané, máte dôkaz. A vy spoliehate na to, že Danko a zločinecká organizácia, okresné riaditeľstvo policajného zboru, že vám budú akože kryť chrbát? Vy ste mi už dala pokoj dnes. Ale vy mi nedáte pokoj tiež? Vy ma tam nepustíte. Tak ako chcete pokoj, keď nedáte pokoj, pán strážnik? Čo s vami? Ako chcete, aký pokoj vy chcete? Aký pokoj chcete? Aby sa podrobil niekto vášmu protiprávnemu konaniu, pán strážnik? Tak si to predstavujete, že sa niekto tomu podrobí? Čo vy teraz si robíte fanušičky na internete? Si myslíte, že keď sa pekne usmiejete do kamery a že to tam... Nie, ja to vystrihnem tak, aby bolo jasné, že ste zločinec, pán strážnik. Lebo viete, ešte tam sú niektorí ľudia, ktorí nepochopia tú situáciu, ešte povedia, že ste ako veľmi sympatický pán, ktorý útočí na ženy a vyvádza ich z rokovacie... To by vám nehralo do karát, čo? Viete čo, až mi to tak nevadí, pokiaľ tí ľudia usúdia, že nie ste len akože milý pán, ale že ste naozaj aj porušiteľ zákona. A že si neplníte svoje služobné povinnosti. Máte práva, žiadne povinnosti. Ako som ja mala povinnosť tej rokovacej miestnosti v súvislosti s mojou otázkou, pán strážnik? Dodržiavať poriadok?
Ešte by som položila otázku pánovi Durbákovi, občianská otázka pánovi Durbákovi ohľadne plánu hospodárskeho rozvoja. Takže vás poprosím, pán Durbák, aby ste objasnil obyvateľom mesta Poprad, prečo mesto Poprad nezhromažďuje údaje o novovystavených bytoch. Kraťučka. Prerušujem rokovanie mestského zastupiteľstva na 5 minút. V zmysle rokovacieho poriadku narúšate zasadnutie, opustíte priestor, budete vykazaná, dobre? Poďte. Vy ste Kto ma vykazuje z miestnosti? Vy ma vykazujete, pánovia? Poďte. Ste dáma, nebudeme robiť tu caj. Kto ma vykázal? Poďte sami. Na koho pokyn konáte? Poďte. Na koho pokyn pokážete? Rušíte. Ja som položila otázku pánovi Durbákovi. Poďte, ste dáma, nerobte to, nerobte cirkus, nechcem vás ťahať, ste Kto ma vykázal? Poďte. Pán policajt, kto ma vykázal? Ja vás vykazujem teraz, poďte. Kto ma... Čo to robíte? Čo to robíte? Vy ma už nechytajte. Prečo sa nemôžu ľudia pýtať? Tu bola požiadavka legitímne postavená, že chce vystúpiť pani v tom programu. To je ďalšia vec. Zasadací poriadok. Nebudeme robiť Prečo cirkus, nedovolili? Prečo sa nepýtali? Prečo nechceme to robiť slovo? nejakú na silu, poďte sám. Položila som otázku. Môže byť odpovedaná, nemôže. Je tu nejaký rokovací poriadok, nebudeme to tu takto, ako to vy robíte. Položila som otázku, nerobila som žiaden neadekvátny rozruch. Poriadku rušíte zastupiteľstvo? Vykazujeme... Pán policajt, vy ste oznámil, že budem vykázaná. Čo robíte? Pozerajte sa! Čo robíte? Čo robíte? Máte zapnutú telovú kameru, pán policajt? Ani nemajú zapnutú telovú kameru. Pozrite, čo sa tu robí. Takže predpokladáme, že na pokyn Antona Danka, pána primátora, títo dvaja poskoci, títo dvaja lokaji, ktorí ani len nemajú zapnutú telovú kameru, vykazujú... Prestaňte s tým. Pozrite sa. Ale my sme slušne upozornili. Bola výzva. Ale my Prečo nám pýtali, aby občianka mohla vystúpiť. Ale to sa robí iným spôsobom a to nebudeme riešiť my. Zaznamenajte si mená, lebo to už budeme musieť riešiť. Poznáme. Ústavné kompetenčné orgány. Toto vy nemôžete robiť. Dobrý deň, pán Skokan. Ako vnímate túto situáciu, že občania nemôžu pokladať otázky? Máte na to nejaký názor? Nemáte ako zástupca verejnosti? Dobrý deň, vy ste pán poslanec? Nie. Nie ste? Vidím, že máte prehľad, no. Tak akože je ich tu jak vší a väčšina z nich sa ani neozve, jak je rok dlhý, tak potom človek akože nemusí mať prehľad o všetkom. Pán Švagerko, tak aký máte ten názor na to celé? Skúste. Názor je taký, my máme schválené pravidlá, platia zákony, v štáte platia aj tu zasadací poriadok, platia tu veci, rokovací poriadok a toto treba dodržiavať. Časovo je to limitované, prihlasujeme, máme tam hlasovacie zariadenia, všetko. A vy by ste mali v rámci poslancov požiadať o slovo a potom nie vykrikovať, ale normálne rozprávať. Kľudne, treba len... Akože normálne, že som nenormálne položila tú otázku, hej? Nie podľa rokovacieho poriadku. Dobrý deň, pán Košický. Ako vnímate situáciu na mestskom zastupiteľstve v Poprade s tým, že ak sa občan dopustí položenia otázky mestskému zastupiteľstvu alebo priamo zamestnancom mestského úradu, takže je vykázaný z miestnosti donúcovacími prostriedkami? Ide o to, že či ruší zastupiteľstvo alebo... Myslíte, že to bola rušiaca otázka tesne pred tým, než malo dôjsť k hlasovaniu? Poslanci majú schválený rokovací poriadok, v zmysle ktorého, keď chce občan vystúpiť... Ja som nechcela vystúpiť, ja som sa len pýtala otázku vlastne príslušného zamestnanca mestského úradu. No, toto rokovací poriadok napríklad nepovoluje. Rokovací poriadok nepovoluje, aby občania... Pokladali otázky. Áno. A tvrdíte, že to nepovoluje, áno? Áno, je a to chcete, aby som vám to právne vyvratila? Čo? Že to teda rokovací poriadok nepovoluje, pretože treba dávať pozor na to, hej, že čo nie je zakázané, tak je povolené. Áno, pretože ide o občanov Slovenskej republiky. To znamená, že tam platí vlastne tá prezumpcia toho povolenia. Hej? Takže myslíte si, že a sám ste si teda osobne všimol, že na tej strane 103 toho plánu hospodárskeho rozvoja, že naozaj mesto Poprad neeviduje a vôbec nejakým spôsobom nemonitoruje novú výstavbu v číslach? To som si nevšimol, priznám. A nevadí vám to, že ako chceme regulovať ten územný rozvoj, keď nemáme dáta o tom, koľko toho postavíme? Tak je to námietka
na mieste. A nebola pripustená, za ňu som práve bola vykázaná z miestnosti. No tak budeme to tlmočiť. Dobre? Je to na strane 103 toho plánu hospodárskeho rozvoja. Postrehol ste to? Samozrejme. Hej? Aj vás som postrehol dneska, jak sa správate. Áno, ja som totiž túto otázku položila priamo, že prečo, kde je ten dôvod, prečo nezhromažďujeme dáta o tom, akú živelnú výstavbu vlastne tu vykonávame, ktorá je de facto poloprázdna. Pán Lajos, vy ste osobne človek, ktorý ste na mestskom zastupiteľstve priamo verejne povedal, že sa budete zaujímať a že dokonca priamo vyriešite otázku bytovej politiky v meste Poprad. Akým spôsobom teda ste zahájili túto svoju činnosť? Či ste ju zahájili, ako pokračujete? Pokračujem úspešne v tom. Hej? Áno. A máte už nejaké také výsledky, na ktoré by ste chceli upozorniť? Môžete mať výsledky len vtedy, keď máte možnosť realizácie svojich projektov. Zatiaľ mojich projektov nemal som možnosť ich realizovať. Ale veď teraz ste mal možnosť povedať, že ten plán hospodárskeho sociálneho rozvoja nenahráva tomu, aby sme tú bytovú politiku nejakým spôsobom viedli a regulovali. Povedal ste, že ten údaj o tom, že tie údaje nemáme, že ste ho zobral na vedomie, ale ten vám nevadí. Tak akým spôsobom chcete pohnúť bytovou politikou, keď nemáme dáta a vy ste schválili vlastne ten plán hospodárskeho rozvoja? Väčším príspevkom ako vy pochopte to. Dobre? Bo takýmto správaním a takouto debatou na ulici neprispiejeme k ničomu. Darmo to nahrávate, môžete to pustiť do celého sveta. Už som vám to povedal na predchádzajúcom zastupiteľstve, že otázka bytovej výstavby rieši aj najväčší guru na svete Elon Musk a tiež má s tým problémy. Takže skúste ma už nenatáčať. Dobrý deň, pán Danko. Vy ste vydal pánom strážnikom pokyn vlastne k tomu, aby ma vyviedli z miestnosti tým, že ste prerušil rokovanie mestského zastupiteľstva. Máte takúto tichú poštu? Viete, lebo oni majú teraz neužitie právomoci verejného činiteľa, pán Danko.